vítal na spoločenskom večeri, ktorým uzatvoríme študentskú vedeckú konferenciu Prírodovedeckej fakulty UKA v Bratislave 2011. Všetkým vám chcem poďakovať, že ste prejavili záujem. Dúfam, že sa v takomto počte stretneme aj budúci rok. A odovzdáme asi ceny. Čiže cenu prezidenta Slovenského jadrového fóra dostáva Martin Daňo. Ceny odovzdáva viceprezident Jozef Žitňanský. Okrem diplomu dostal 150 eur a bezplatný účasť na konferencii. Ďalší diplom prezidenta Slovenského jadrového fóra dostáva Adrián Krajňák. Okrem diploma dostane 100 eur a takisto bezplatnú účasť na konferencii. Posledný diplom prezidenta Slovenského jadrového fóra dostane Martin Mačanga. Zrejme sa nedostali takých diplom, ľuďom dostali neskôr. Oldrich, tam za najlepší príspevok v oblasti chémie bude odovzdaný diplom Grešnerovej, ktorý odovzdá inžinierka Petruláková za Sigma Oldrich. Diplom Sigma Oldrich za najlepší príspevok v oblasti biológie dostane kolegyňa Duďáková. Ďakujeme pekne. Bude nasledovať odovzdávanie diplomov, ktoré udelil dekan fakulty a začneme asi od posterovej sekcie. Takže v posterovej sekcii tento rok bolo registrovaných 118 posterov v 6 sekciách. O najposter hlasovalo 103 účastníkov konferencie a ako najposter s počtom 8 hlasov ste si zvolili tento rok. Bolo to veľmi tesné. Je to poster číslo 48, geologická sekcia a diplom za najposter získava Julia Zevanová. Nie, tak diplom odovzdáme neskôr. Príde, určite. Príde? Ale ešte to asi nie je. Diplom za najlepší príspevok a prednášku v didaktickej sekcii bude odovzdaný Zuzane Zurmišinovej. Keď nie je prítomná, tak jej bude odovzdaný neskôr.
Diplom za najlepší príspevok a prednášku v environmentálnej sekcii bude odovzdaný Veronike Tatarkovej. Počkajte, k tomu je všetko to. Áno, áno. Diplom za najlepší príspevok a prednášku v geologickej sekcii bude odovzdaný Ondrejovi Pelechovi. Odovzdáme neskôr. Diplom za najlepší príspevok a prednášku bude odovzdaný v chemickej sekcii Márii Grešnerovej. Sa nám páči. A to všetko k tomu. Takže pozrieť Diplom za najlepší príspevok a prednášku v geografickej sekcii bude odovzdaný Vladimírovi Tótovi. sa vám páči. Postera máte k tomu takisto. Diplom za najlepší príspevok a prednášku v biologickej sekcii bude odovzdaný Zuzane Kankovej. Asi neskôr teda. Čiže všetky ceny, diplomy sme odovzdali. Na záver mi ešte patrí poďakovať sponzorom, ktorými sú nadácia Slovenskej sporiteľne, Slovenské elektrárne, Slovenské jadrové fórum, Sony Ericsson, Sigma Aldrich, Malé centrum, PCWeb, Kvar, Gastroline, Geoinformatika SK, Disportal.cz. Ďakujeme pekne a ja vám prajem pekný večer.